Ahojte, toto je moje prvé ASMR, tak buďte ohľadoplný. Pre tých, čo nevedia, čo je ASMR, tak ASMR je autonómna senzorická meridianová reakcia. Takže čo to vlastne ASMR znamená? Takže ASMR je relaxačné mozgové prenenie ďaká impulzom, respektíve spúšťačom, v angličtine takzvaných triggers, ako je poklepkávanie, šepot, ale aj pomalých pohybov rúk. Veľa mojich známych a kamarátov si myslí, že je to totálna blbosť, pičovina, sprostosť, chujovina. Ale poviem vám, ako to naozaj je. V miestnosti musí byť absolútne ticho. Mne v kuchyni je ešte rádio, ale mám zatvorené dvere. Neviem, či rádio počuť, ale poviem vám jednu veľmi zaujímavú vec. ASMR využíva strašne veľa ľudí. Na Slovensku sú to hlavne ženy. Chlapa som ešte nevidel. No v zahraničí sú to aj muži. No a vlastne na čo je dobré to ASMR vôbec robiť? Podľa nového, respektíve najnovšieho výskumu, môže táto liečebná metóda priniesť obrovské výhody a liečebné procesy pre duševné aj fyzické zdravie. Liečebná metóda ASMR.
trošku podal zábavným štýlom. Ale asi si založím vedlejší kanál, kde to budeme robiť. Je to dosť obľúbené. Je to vlastne od roku 2017 síce, ale málo ľudí to ešte pozná, veľa ľudí nevie, čo to je. Miško, čo robíš stále na tom počítači s kurvenom? Mami, ticho, nahrávam ASMR.